OK ľudia, sme tu s ďalším nášupom. Dneska pokračujeme v našej hombe za hľadaním najlepšieho hamburgeru. Je tu čas... Počkej, niekto mi volá. Kde? Kamo, to je na Ubary. Čo chce? Kamo, má určite niekde hraní, ja nebudu moc ísť s vami. Kamo, nehovorím, že si to vole nezapsal zas. No. Jo, to hraní v Chlumci nad Cidlinou, jo, já vím, jo. No, tak už bežím. Čau. Tak To je to dáme asi klasik. sami dvaja, nie? Tak to dáme sami a vrátime sa o 2 mesiace naspäť na hodinu. A ideme na nášťup! OK ľudia, sme u stánku, ideme ochutnať ich burgere. Zobrali sme jednu klasiku, zobrali sme jeden ich špeciál a zobrali sme samozrejme hranolky, všetko, čo musíme testnúť. Tak môžeme začať, čo? Začneme hranolkami, kým sú fresh. Dostali sme nejakú zázvorovú, japonskú. Pôjde, dosť chrumkavé. No, za mňa by mohli byť trošku viacej, chrumka sú to domáce. Ja som Zemiaky asi cítiť. Hej. Chutí mi prekvapivo tá... Ja som mal taký menší kúsok, ten bol chrumkavý a teraz ďalší, ten už nebol tak, no. Jo, ale chutí aj od mojej babičky, vieš, že také, že domáce proste. OK, a mne chutí celkom tá zázvorová táto, nie je moc štiplavá. A je dobrá, alebo Je čo to to je, lepšie. zázvorová, či čo to je? Kde tam cíti zázvor? A ešte niečo, ale. Juzu, alebo nejaké, boh vie, čo tam je. Co to je? Niečo kyslé. Ale Je to good. toto mi chutí, hej, akože chutí mi tá... Tá omačka je najviac special na tom. Daj si túto naloženú. Kukut. Dobre, Tak začneme týmto základným ich, hej. Yes, poďme to nakrájať. Ty môžeš zeleninu v burgeri? Ja mám rád zeleninu v burgeri. Ja mám hlavne rád rajčinu, kámo. OK. Rajčina podľa mňa v burgeri musí že byť. Dokiaľ tam není, tak to je OK. big problém. A poďme sa pozrieť, jak vyzerá v strede. Tak to vyzerá ten cut. Než samozrejme mi z toho polka povypadávala. Dobre. Ja si odkrojím ešte menší kusok, lebo dneska nás čaká viacej toho. Hej no, ja to tiež celé nezjem. Ale keď už to mám takto v ruke, Mám to ďalší, ochutnám. no. Samozrejme, to, čo zostáva, je pre kameramana. Shoutout Vojta Pokorný. Dobrú chuť. A je tam barbecue mačka. Jo. Toto je ten ako keby ich základný, hej? Jo. OK. To je Dan's Burger. Dan je možno, nie je to z majiteľov. Extrémne mästí, extrémne sa to rozpadá. Za mňa vizuálne slabší, alebo sa mi nepáči vizuálne úplne, ale chuťou úplne v pohode, že ja nie som úplne zastanca barbecue omáčok, Tiež nejsom, no. že viacej by mi tam vyhovala majonéza, Presne, ketchup s majonézou a moc lepšie kombo za ale mňa. akože, čo viem, bulka úplne v pohode, Good. mäkká, Yes. mäso, možno mohlo byť trošku surovejšie. Presne, trošku ale- menej spravené. Alebo, no ale také, hej, mohlo byť menej, no. Ale ako mančís, takéto s tými hranolkami úplne v pohode. Za mňa OK. Sír super, naťahuje sa. Presne, ten sír ma na tom baví hodne, ale tá barbecue mačka zároveň s tou sladkou cibulou spraví to možno až troška moc sladké na môj vkus. Ja som ako hovoril, no, že nemám úplne barbecue, že to občas škoda, že ti to niektoré chute zabije. No. Presne. Ale A akože dobrý. koľko z 10 by si mu dal? Fúha, počkaj, toto je prvý burger a budeme ich mať, ja neviem, tak začnem na nejakej z 10, že ja neviem, 6,5, 7. Ja som premýšľal, že 7,5 by som mu dal, trebárs. Ale poďme vyskúšať. Možno ti to potom pri ďalšom nejako zmením, ale Yes. zatiaľ takto je to prvý. A popravde, ja až tak burgerový nie som, Yes. ale rád vyskúšam. Dám nejaký feedback, samozrejme. Ale cením si, že si došiel do videa, aj keď nejsi úplne zrovna burgerový. Nie, rád pripravujem burgery napríklad zase na druhú stranu. OK. Pičo. A tu nie je zelenina, je tu čo? Slanina a nejaký... Je to slanina, ja neviem presne, no. Nejaká štiplavá asi snáď omáčka, ona hovorila, že je pálivý. Nie, ty si palivý nechcel. Aha, pardon, není pálivý. Čiže tá barbecue však? Tá istá? Asi jo, ale chutí to podľa mňa lepšie. Hej. Možno tam není koľko tej cibule? Tá ti vypadla tu. Nie, chutí to lepšie, ten to bol lepší. Hej? A je pravda, že je dosť podobný. A je tam zase tá barbecue, ale jak si povedal, prebije všetky chute. Hej, tu bola tá zelenina, slanina, tu asi podľa mňa nie, alebo je slanina, neviem. Slanina tam je, ale není tam zelenina, no je to len šalát vlastne. A vyhral burger roku, no. Je tu hermelín, alebo niečo také. Aha, okej. Tak není to moc, Iný syr. není to moc cítiť skrz tú barbecue, no zase podľa mňa. OK, poďme hodnotiť celok tento podnik. Tak ja by som asi začal na tej 7 za mňa. Ja dám tých 6,5. OK, Vojta, to je pro teba. Tak práve
Momentálne sme pred Burgermanom, je to considered ako jeden z najlepších burgerov v Prahe, tak ideme to testovať. OK ľudia, tak máme tu dva ich burgery. Je tu klasik, čo znamená 150 g mletého väzí, cheddar, ledový salát, cibule, rajče, naše nakládané okurky, secret sauce, sezamová bulka s mákem, 285 korún českých. A máme tady bacon, kde máme mletého väzí, cheddar, slaninový džem s karamelizovanou cibulí, rajče, rukola, čerstvá cibule, slaninová mayo, sezamová bulka s mákem za 305 korún českých. Hranolky vás tu výjdu na 89 korún a k tomu omáčky, tie sú v rozmedzi od 40 do 70. Tak jo? A hranolky sú robené v hovädziom loji. Yes, ale môžeš si vybrať aj... No, keď si vegetarián, tak si dáš toto, normálny olej. Čo je super, akože, že tu majú voľbu, majú tu vlastne aj vegetariánsky burger, takže to je vždycky fajn, nič pre nás, ale dobre, že tu majú. Ja dám tu spicy. To je to super spicy? V pohode, no akože má to taký dojazd. Ale chuťovo je mega dobrá. A hranolky určite o mnoho lepšie tu. Za mňa Sú. cíti to, že to je v tom loji robené. Yes. Ježiš, ja som nechcel na toto. Nechcel, lebo ešte ťa bude ťahať najviac droga. A chuťovo je mega fakt, že je taká smooth. Časila nížová to není pre mňa. To je slaninové? To je funky. To je fun. Slaninová majonéza, alebo čo to je, tam baví. Akože mne chutí slaný, že mám rád. Ja ne. A chutí mi. A to je sír? Hen. Slaninová je super. Ty kokos. Máme rozstúpený sír, bracho. To je prasačina riadna. A akože, dobrá, ale za mňa to už je dosť heavy, že to sa akože úplne zapája. Ale poznám ľudí, čo to majú radi, takže... Ale je to výborné, akože do chutenia je to super. Jo. Extrémne. Ja mám asi najviac Jak na načosky. toto. Kámo to je jak na načosky, že Hej, je to je syrové. super. OK, tak ja zatiaľ začnem rozrezávať tu na burger. No, Jo, takže tak- vidno, že meso je trošku menej robené ako... Trošku o to menej, tam bolo úplne spravené, že jo. Aha. A vyzerá to brutálne. Toto je vlastne klasik. Toto je klasik, toto je ich najväčšia klasika. Tak poďme na to, brate. Dobrú chuť. Ja. Jo, všetko úplne mekučké. A sa menej rozpadáva. Napríklad ešte predtým. Ale teraz mi chytal ten sír, ten slaný roztopený sír. Mal som sa dať extra sír. Je to taký vankušik. Je fakt dobrý. Jo, celé je to úplne fakt úplne pohladený. mekučké a tie chute sú extrémne vyladené. Cítiš všetko jasne. Ako meso je dosť cítiť a tá omáčka je taká klasická Big Macová omáčka, niečo na takýto štýl. Mega sa tam hodí, mega dobre chutí. Wow. To je hard. Reálne ja proste som obrovský fanúšik Burgermana a ja tomuto si myslím, že dám 10. Hej? Ešte, dobre, dám tomu 9,5, keby tam bol extra cheese, tak tomu dám 10 a necháme si to pol číslo, keby náhodou nás niečo dneska prekvapí. Ale za mňa je toto akože fakt jeden z najlepších, ak ne najlepší takýto domáci burger. Ja dávam akože 8,5 zatiaľ, OK, ale ako chutí mi, som zvedavý na tento druhý to som špeciál. aj áno. Je to fakt, že také úplne jemné, mekučké celé, je to také, že... Ale nie je to ani také, že prasačina, ako máš, keď si dáš burger. Práve nemáš takú Že je to taký- masnú hej, chuť, máš takú- že ten čo sme mali predtým, ten bol chutí masnutou, ale tento je fakt akoby fakt jemný. Že má tak, normálne sa cítiš zdravo, keď ho ješ. Yes. A hranolky mi tu chutia. Tým Yes. dávam asi 10 bodov hranolkám. Aj OK. týmto. To by fakt chutia. Ja by som hranolkám dal tak 8, mám radšej menšie. Hej? Alebo nejsú úplne až tak môj vibe. Ale sú fajn. A toto je čo? Tam bolo? Ja to vlastne jedno. Slanina, slaninový džem s karamelizovanou cibulí, rukola, slaninová majo. Ale nejsom moc fanúšik rukoly, ale... Toto už je trošku viacej heavy, cítiš tam tú slaninu. Že toto bol fakt taký jemnúčky burger. úplne. Toto je už fakt nejaká akoby chuť navyše. Áno, že cítiš tam tú slaninový ten džem, či čo tam je? Hej. Slaninu. Hodne to má takú zaúdenú vlastne pachuť. Chuť, ty pachu. Čo znamená pachuť? Niečo zlé podľa mňa, nie? Né, nebo neviem. Ako za mňa asi lepší
Mne chutil viacej tento. OK, mne viac chodil klasik. Hej? Takže... Ale dobrý tento, ale celkovo proste mám rád tie burgery také jednoduchšie, viac akoby necítiť to meso, ten syr. A to ja keby som si vyberal, tak si dám určite ten spicy. Ja mám rád vlastne jalapeno z burgeroch. Ja tiež. Takže dal by som si asi taký. Mal som ho, ten spicy a je dobrý, akože tiež kľudne sme ho mohli dať, ale chcel som vyskúšať dneska, čo sme ešte nemali, a ten bacon. Ale bulky sú super, sú také jemné, také iné trochu. Neviem, či nie sú také maslové, podľa mňa ako v Ukrajine. Mohli by byť podľa mňa mäkšie za mňa troška. Mäkšie je? Áno. Nechcem mäkké, akože to je iný druh. No hej, ne mäkšie, ale presne také brioškovitejšie možno. Ale zároveň presne je to zase troška zmena a nemusí byť každý burger ani to isté. Hej. Podľa mňa ani tie slidere neviem, či nerobia do tej briošky, ale nie som si istý. Ja že myslíš, že to robia do inej? Jo, mlečná bulka. Hej? Yes. Co chlapi, tady jste šťastný? No nič moc, no ako... Jaká máčka chutná? Hele, mne najviac chutila super spicy a mega zaujímavá je táto. Som moc fanúšik lanížu. Ale patrí Ja mám toto laníže, toto je akože už prasárna riadna. Pasárna, tam je italský taléč, jo, má... Ale ako chuťovo je to extrémne dobré, je to. Vystrašený čuda. Ale ako zabilo by ma to, keby som si dal burger toto. Ale viem si presne... Aspoň na ochutnání. Nie, akože super, ako viem si predstaviť, že veľa ľuďom si to ešte vedia poliať ten burger tým alebo niečo si do toho namočí, takže jo. Jsem rád, že chutná. Burger v pohodě? Burger je super, ten klasik za mňa úplne top of the top. A máte, to sa bavíme, že máte asi iné bulky Ja už na... som to čítal. Jo, na Svače máme úplně jiný, tam jsou mléčné bulky. OK, Jsou standardní. to sme akurát porovnávali, hej, s predchádzajúceho, že mali iný. Dobre, díky. Díky. Super servis, príjemní ľudia, celkovo je tu veľmi príjemná atmosféra, takže určite vám odporúčame návštevu tohto podniku. A tie burgery sú fakt, že top of the top. Zatiaľ sme iba na začiatku, takže nechcem akoby hneď povedať, že toto je to najlepšie, ale myslím si, že sa často budem vracať v tých ďalších hodnoteniach k tomu, že jak mi to chutilo v Burgermane a takto, takže za mňa ako fakt bomba. Ja dávam hranolkám 10, tomu som dával 8. 8,5? 8? No, tomu? 8,5 dávam. 9. Tak čo, vole? Neviem. Môžem dať na konci potom tabulku Ne, praviť? Hej? neopravuje sa nič. Jaj. Jak, čo tu povieš, to je finálne. Neviem. 8,5 dávam. OK. Tam som dal 7. Ja dám tomuto dám 9,5, tomuto dám 8,5, hranolkám dám 8,5 tiež. A môžeme ísť ďalej. Tak ukáž ten kat. Takže máme tu To je čo, klasik, či čo? Máme tu klasik, takže tam máme cibulku, rajčinu, veľa cibulky možno na môj vkus, rukolu a slaninku. Tak poďme sa do toho pustiť. Ktorú je celkom cíti aj dobre usmažená. Cibulka je dobrá, no tá slanina. Slanina dobrá. Na mňa je to moc mesové. Je tam dosť toho mesa, no. A možno by som si dal viacej syru. Určite by som dal viac syru. Ale bulka mi chutí. Meso je trošku slančie, alebo to je tá slanina, teraz neviem čo. Aha, to možno bude tá slanina, no. Až. Že hranolky sme nevyskúšali, že? Áno, pivak, v pohode, ale nie sú také dobré ani jak Burgermani, ani jak stánku. Ale po mne nevadia, chutia sú chrumkavé, chutia mi. Mám rád, že tam nehávajú tú kožičku, dodáva tomu ešte extra chuť. Jo. Ty kožičku. Kozičku máš inde. No na burger čo hovoríš? Až dobrý, ale taký, no klasický, no. Ako chutí mi tam tá slanina, dal by som viacej syru. Ale inakšie je dobré a menej mesa. Na mňa je to veľa mesa, ja som dosť smešový. Je to dosť mesové, no. Ale ako myslím si, že si to nájde svojich obľúbencov, že kto má rád kus mesa, takže mu to bude chutieť určite. Som zvedavý na ten ďalší. A ja. Tam je špecialitka, nie? Toto je extrémna špecialita. Buba burger, ktorý je s chorizom a s krevetami, kámo. Dobrá kombinácia. No to keď sme tam videli, nemohli sme samozrejme odolať, ale bojím sa. Troška mne osobne vadí, že všade dávajú rukolu. Ja nie som fanúšik rukoly, radšej mám klasický šalát, proste ľadový, alebo nejaký taký proste polníček. Na toto, hej. Hej, ale rukolu zase až tak nemusím, no.
Takže máme tu Bubba Burger. Buba, to je podľa tohto, nie? Bubba Forrest Gump. Yes. V ktorom sú proste krevety, chorizo, je tam sír a je tam meso a zase tu máme rukol. Takže si mám od tvojho rovno, lebo to už... Veľmi zaujímavé kombo. Veľmi netradičné kombo. Ako to šripky sa tam stratia pri tom chorize. Yes. A ja som mal docela veľký kus. Hej, teraz ja mám na konci. Rozkusávaš. Hej, teraz za konci Yes. cítim. Yes. Najprv som cítil to chorizo. Nechutí viacej tento, popravde. OK, že niečo zaujímavé. Jo, akože je to také akoby surfentur, že jo, že hovedzie s krevetami. Hej, šripky sú také sladšie, tomu dávajú chuť. A to chorizo tú udenú pálivú chuť. Yes. Chorizo je to, hej? Hej, ale kámo, akože je to fakt, že nečakaná buď chuť burgeru, že nečakal by som to, no. A tak, keď už si dávaš burgere, je možno dobré občas mať takúto nejaký fusion úplne, že... Presne. A že si dáš preto úplne- presne skúšame v tých podnikoch, že aj ten klasický, aby sme akože vedeli to porovnať a vždycky aj niečo od nich. Ale toto je veľká špecialitka a myslím si, že ľudia, ktorí máte radi seafood, tak určite ochutnajte, pretože to je asi len tak niekde úplne nemajú takéto niečo. Za mňa lepší tento, no. Určite. Za mňa tiež, ale je to skôr asi kvôli tomu, že tento až tak nechytil. Obili sa asi nestane mojim favoritom. Dobré jedlo sme si vybrali, sme non-stop špinaví. Yes. OK, tak poďme si zhodnotiť celý podnik, čo sa týka nejakej atmosféry, obsluhy, to bolo úplne super. Príjemne nás privítali, obslúžili všetko perfektne. A čo sa týka burgerov, je to taký, povedal by som, lepší priemer. No, ja by som tu išiel niekde v rozmedzi 6-7. Ja zostávam takisto. Hej. Ako tým. Ale chutia mi hranolky, tým dávam 9. No, hranolky majú fajn. No ne, ako aj tam som dal 10, ale sú, akože tie hranolky vlastne ešte, všetky sú klasické tie hranolky, že možno ma prekvapí niečo, niekde nejaká špeciálna chuť, no. Ja ochutnám ešte ten koleslav, ja mám teda radšej koleslav než hranolky v poslednej dobe. Ten je docela dobrý. Tu máš lyžičku a za sebou. Aha. Nevadí, ja to dokážem aj s týmto. Chuť mi, že tam je docela, keby nejaký celer. Aha, celer je tam. Žapíkatý celer. Ja mám rád. Jo, dobrý koleslavec za mňa môže byť. Hranolky tiež pohode, burger, no taký lepší priemer. Ale určite tento s tými krevetami je niečo netradičné, čo len tak niekde sa nedá ochutnať, takže minimálne to vám odporúčame. Ale neprehlopíte ani keď si dáte proste klasiku, víš čo. Ešte niečo? Nie, všetko. Yes, tak jo, poďme ďalej. OK, práve sa nachádzame v arkádach Pankrác, kde otvorila nová burgeráreň. Je to Mama's Bistro, je to vlastne burgeráreň pána Zdendy Porajcha. Tak ideme Zdendu otestovať, ak chutnajú tie jeho burgery. Zdravím, dobrý deň. Dobrý den. Hele, my by sme chceli u vás ochutnať ten váš najlepší burger. Ktorý to je? Všechny dobré. Všechny sú najlepší, sakra. Tak ja neviem, tak čo je taká klasika? Jednička, dvojka, trojka. To je za Tá... co máte, je v jedničke je tam jalapenos, Aha. signature je tam karamelizovaná cibulka a triple cheeseburger je 3 druhy syru. Alebo viete, že hranolky malé kľudne môžete dať. Jo? Jo, malé. Nějakou máčku k těm hranulkám? No dajte. Jo. OK. Celý deň kúkajú na kamery, kde majú tie kamery pojebané? Celý deň kúkajú na tie pojebané kamery a uvidia tu niekoho s kamerou, tak hneď ho musia spičovať, víš čo. Dúfam, že to aj počujete, vyjebanci. No ľudia, takže z obchodu, ako sme boli vyhodení, ak ste mohli vidieť, bohužiaľ, môžeme mať síce koľko povolení chceme od Porajcha, od Mama's Burgeru, ale keď sa rozhodne vedenie Arkád Pankrác, že tam nebudeme točiť, tak tam proste kurva nebudeme točiť, to proste cez to vlak nejde. A akože úplne to chápem, pretože kebyže to točíme tam vnútri, Tak, je to vnútri. tak je to vnútri. Ne, úplná kokotina, úplný komunizmus, úplne nás tu vyhodili proste, to je jeden palec dole pre Arkády Pankrác, ale nič to nemení na tom, že my ideme ochutnať Mama's Burger. Uha. Krabičku, akože, krabičku máš, aké by si kupoval Louis Vuitton kabelku pomaly. A hranolky tiež žiadne narvaté. Cikok. Čaš? Ale aha, prostri, prvýkrát nám dali OK, čistenie, to sa zíde. Jedno alebo dve? asi Ale jedno. pošerujeme. Tej zeleniny je tam dosť. Neboja sa toho. Ty si hovoril, že máš rád zeleninu, nie? No mne nevadí, troška má desí cibulka, no, ako... Okay. Jo. Ešte trochu, lebo tam je iba paradajky vidno. Čo je toto už dám do piče?
Kde si to hodil? Dúfam, že tam nie sú autá dole. A strecha. Strecha Arkád Pankrác. Choďte do piči, mŕtky. No a tu sú hranolky, či čo tu je v Jo. tomto? Hranolky a ich signature omáčka. Máme tady aj Zdendu, je tady s náma. Môžeme si ho dať do thumbnailu. Je tu napísané aj story. Tak čítaj. Ja neviem čítať. Okay. Název hamburger pochází z německého města Hamburg. Původně se jednalo o hamburský steak, což byl plátek mlatého masa, který Němci přivezli do USA. OK, hranolky vyzerajú dobre. Poď sa pozrieť, Vojko. Ale sú trošku zvlhnuté mi príde. Ako prenášali sme to trochu, ale nie až tak dlho. Nejsú tak chrumkavé, jak by som očakal podľa toho vzhľadu. Ale sú akože čerstvých zemiakov, takže... Sú z domácich zemiakov, to je pravda, ale proste tá chrumkavosť tam moc chýba. Jak vieš, že sú domáce? Aj dobre, ne z domácich, ale akože... ne z domácich zemiakov, myslel som, že sú proste z pravých zemiakov. Dobre. Aj jalapeňos tam je. Hej, oni majú v rámci toho svojho signature aj jalapeňos. A povedal si, prečo máme už jeden burger iba? A to som ešte nepovedal. Ľudia, bohužiaľ sme už pri 4. burgeri a keďže sme v každej burgerárni už vyhadzovali viac a viac, tak sme sa rozhodli, že sadíme všetko na jednu kartu a pôjdeme teraz iba one taste, one burger. Počkaj, doberiem svoj nožík ešte. Tak, poďme sa vyzrieť. Poďme sa pozrieť, jak vyzerá v strede. Ideme sa. No, tiež som si hovoril. Ale meso je tu na taký malý plátok, ale presne toho ostatného je tam dosť veľa. Troška sa bojím, aby tam to meso bolo cítiť. Ready? Akože mne chutí, ale je tam zase moc cítiť tú barbecue mačku. Extrémne. Alebo kečup, alebo čo to je. A meso je suchšie. Chodí to aj barbecue skôr, no. Alebo neviem, či to robí tá kombinácia. Je tam niečo zaudené nejaké. Je to barbecue, vyzerá to kečup, ale je to v skutočnosti. A je tam cítiť najviac to barbecue, no. A tú slaninu. Akože je chuťovo dobrý, ale... A meso je také suchšie trochu, no. Nie suchšie, ale... Jo, suchšie. Viac urobené, no. Asi zatiaľ najslabšie meso za mňa, čo sme mali. Druhé. Druhé? Tu som si dal väčší kus mesa. Ako keby tam nebola za mňa, barbecue tam mi chutí, akože... No barbecue je tam extrémne veľa. Extrémne to prebíja. Teraz som narazil na jalapeňo. To je docela dobré. Dobrý twist. Že je také kyselé a kyplavé troška. A burger akože je dobrý, aj tá... A prvé sú nejako dochutené tie hranolky s nejakou korením. Neviem, to tam Hej, je tam nejaká rozmarín alebo niečo. Čo mne vlastne som čakal, že kde dajú nejaké ochutené hranolky trošku inakšie. Ale za mňa nie sú úplne najlepšie. Nie sú dobre spravené. Ochutené sú v pohode, ale nie sú dobre spravené. Čo sa týka toho burgeru, tá žemla mi príde fajn. To mäso mi príde malé. Rozdiel tam prebíja presne tá barbecue mačka. A vlastne tá slanina. Sú tam vlastne o moc silnejšie než to mäso. Čo ja mám asi radšej viac cítiť. Koľko stáli? To mäso. Stál 270 tiež nejak. Takže klasika. Yes, klasika. Ale ako kombinácia mi to príde dobré. Možno by som dal menej tej barbecue mačky a viacej jalapeňo za mňa. Hej, určite. 255, OK. Takže Signature Burger stojí 255 Čo bol korún. jeden z najlacnejších zatiaľ. Zatiaľ je najlacnejší z tých, čo sme mali. A bohužiaľ u mňa je aj zatiaľ najnižšie zo všetkých, čo sme mali. Ja dávam 7. OK, ja dávam 6-7 zase. 6,5. 6,5. Asi a hranolky dávam, no tu dávam 6 možno. Z hranolky slabodka. To ani nejdem hodnotiť, nechcem sa so Zdendom dostať do nejakého beefu, víš čo, potrebujem, aby ma pak vyhlásil na Instagrame alebo niečo. Ale na takú fast food alternatívu v nákupáku, akože keď máš... Ako ja by som ho dojedol určite, Yes. ale teraz by som vedel, že by som si dal bez barbecue mačka alebo menej, alebo vybral by som si iný, kde nie je barbecue mačka. Yes. Ale teraz že máš chuť na burger, si v nákupáku a nemusíš ísť do Mekáča, že jo, môžeš si dať niečo, čo chutí Čo normálne. vlastne máš proste z skoro rovnakú normálnych cenu, surovín. keď si dáš nejaký tento. Yes, keď si dáš celé menu síce, ale stejne akože tá kvalita sa nedá porovnať. A celkovo k podniku by si čo dal? Ako myslíš čo, tak neviem, je to v obchode, ako nemá to akože... A možku to nemá nič. Hej, no je to pekne správené vizuálne, samozrejme to asi niekto si dal záležať, ale je to v tom mese, čo tam je všetko je, týchto je to proste normálne. Sa to stratí. Ale boli milí vlastne. Akože čo sa týka tých zamestnancov, boli super, sa so mnou vyfotili, budú si na mňa robiť promo, ale v pohode, môžu. Ale mohli nám to dať teda aspoň zadarmo. Ale tak tiež by som dal takú 6 proste tomu podniku, ale nie je to úplne špatný nápad spraviť nejakú burgerovú franšízu takto v Čechách. A cením vlastne toto, môžeme si konečne utrieť. Yes. Tým, že nemáme, že nie sme v tomto. Počkaj, dostali sme jeden, tak musíme pašerovať. Počkaj, ja to rozložím. Počkaj, tak ty túto stranu a ja túto, jo. Hej, sa pekne sa podelíme, bratsky. Tak jo, ja si dám.
OK, tak práve pred nás postavili Dishburger, sme v Diši, akože obviously docela. Jedna z prvých burgerární v Prahe, alebo viac menej nie táto pobočka, ale 2 ulice odtiaľ toto bolo a som sa presťahol a zostala iba táto pobočka. OK, ale chuť by mala zostať rovnaká. Povedal, že túto majonézu robia od začiatku, Už od odkedy otváračky. vznikli. A ukáže aj dobrá? Takže začneme s hranolkami, klasika. OK. Ukáž? Aká to je? Papriková majonéza. Žalgia paprika. V pohode. Asi vám radšej možno, keď už tak spicy, keby to bolo. A ja spicy radšej. Ale chuťovo v pohode. Hranolky sú dobré. Hranolky ma docela bavia, ja mám rád Tenčie. hej, a so šupkami, takže možno by som ich prijal ešte viac crispy, ale sú dosť crispy. Zatiaľ jeden z najkrajších, taký Jo, na výzor. jo, Na výzor definitívne, určite. ne? Aj pekne to majú servírované. Hej, troška som zradil svoj nožík, bohužiaľ, sorry. Ako neviem si predstaviť, že by sme dali 2 tunak burgere. Kamo, ja si neviem predstaviť, že by som vôbec zjedol všetky tie štvrťky, tak jo? Takže poviem vám teda, kým páte odkusne, čo tam máme. Hoväzie maso s cheddarem, slaninou, dish ketchupem, aioli je cesnaková nejaká? No, cesnak, no. Jo, aioli, dish kurkou a salátem, takže úplne basic, easy vec. Baví ma, ja som tam také aj kyselé chute, že také viac, celkovo viac chutí asi najviac, čo sme mali zatiaľ. A je to ten basic, no. No, mňa baví najviac tu meso, lebo ja mám rád, keď je akože nie je úplne surové, ale chrumkavé a cítiš tam ten grill trochu. Yes. A tu ho je celkom cítiť. Jo, meso majú fajn. A je to také tiež veľmi jemné, Za mňa burger má asi lepšie meso. že máš radšej také viacej akože surovejšie trochu, hej. Asi hej. V týchto klasických burgeroch, jo, samozrejme v Smashi je to niečo iné. Ja som, tým, že som na Smashe, tak mi určite aj vyhovuje viacej v tomto tento. Yes. Baví ma tabulka, je super, dosť Ani tam toho, ani veľa, ani málo, no. Že to také... vyvážené úplne perfektne, akoby pomer tej žemle k tomu mesu, k tým prílohám, je fakt akože... Že niečo je tam sladká chuť. Ten kečup podľa mňa kam. Alebo neviem, či tam... Nemá tam už moc čo iné byť, no. Alebo možno tá ohorka je troška. Ne, ohorka je len kyslá. Vesebe kyslá. Jak od bučka. Ty nemôžou byť kyselý. Kyselý? Jak to myslíš kyselý? Od profesora Rona z Bubenče nemôžou byť kyselé. To hovorilo. To je z pelíšiek. Okurky od, neviem, od nejaké meno tam vždy povie. Nemôžu byť kyselý. Ja som spokojný. Stačí nám štvrťka, akože, lebo ešte pokračujeme, ale som spokojný, akože atmosféra a ako to vyzeralo, super. Aj celkový interiér toho podniku, vyzerá to super moderné, príjemné. Ako hranolky mne chutili najviac stále asi tam, Burgermanovi. OK. Ale chutia mi aj tu, akože sú super, asi druhé najlepšie, určite. A burger mi chutil dosť, no. Akože taký, že viem, že keby som si dal celý, tak sa ani neprejem úplne extrémne. Na pohodu úplne. A že som taký úplne OK. Je fakt super, ja akože nečakal som od toho dneska až tak veľa, ale dorovnal ten Burgerman docela slušne, no. A ešte som si myslel, že teraz už keď máme viac burgerov, že to bude horšie, ale akože fakt, skôr začínam porovnávať tie jednotlivé burgery už na seba a tento z toho vychádza veľmi dobre. Fakt, že veľmi dobre. A čo je ešte super je, že oni majú hrozne veľký výber, oni majú 12 basic burgerov a ešte k tomu máš 3 špeciály. Ty máš na výber z 15 burgerov a všetky vyzerajú zaujímavo, vieš čo? Vo väčšine tých burgerov majú 3, 4, maximálne 6, vieš čo? Takže to je fakt crazy. Samozrejme tá cena je troška vyššia, pretože tento burger stal 319 korún, čo je najviac, čo sme dneska zatiaľ dali a myslím si, že to asi ani neprekonáme. Ale vôbec s tým nemám problém, keď sú proste tie ingrediencie kvalitné a vieš, že za tým je proste tá robota, ten nápad, tak s tým nemám problém. Sorry. Tak koľko dávaš? Ja asi, tam som dával 8,5, tu dám 9, no. A chutil mi asi najviac, no. Ja tiež dám 9, no. Dal som Burgerman, som dal 9,5 a je pre mňa osobne troška viac mi chutil, možno tá Jasné. omáčka alebo niečo. Jo, to aj mačky mne tam chutili tiež, akože, ale tam sme mali Ale väčší výber. myslím v tom burgeri, čo bola, v tom klasickom, tak... To nie je ani sír, či bol? Jo, cheddar, ale on je podľa mňa priamo v mese, kamo, lebo oni tu Aha. píšu, že hoväzí meso s cheddarem. Aha, okej. A toto je práve super, že kečup a majonéza, to je presne moja obľúbená tá kombinácia. Okay. Ale predsa len v tom Burgermani to chutilo o trošku viac, ale zatiaľ dish veľmi super, príjemné prekvapenie a normálne ma to nabilo na tie ďalšie burgerárne, čo teraz ideme, čo som potreboval.
OK, takže nachádzame sa v The Tavern, v jednej z tiež OG burgerární už 2011. od roku 2011, čo je extrémny úspech, že fungujú také dlhé roky. A objednali sme si ich špeciál West Coast Cheeseburger. Je to teda Dick's Drive-In, čo Nevieme, môžete čo znamená. interpretovať podľa seba každý. A máme tam 100% hoväzí krk, 115 gramov, a máme teda dve, takže 2x115 gramov, 2 plátky amerického síru, West Coast Goop, omáčka, salát, okurka a grillovaná maslová houska, takže Cena? cena tohto burgeru je 315 v tejto double verzii, 250 v single verzii, takže zase podobná cenová. A dali sme si hranolky k tomu. Tieto sú ako jedny z prvých niečím posypané. Nie, druhé už. Vlastne aj tam boli Hej, ale posypané. tieto sú fakt také, že už cítiš tú arómu, Hej, hneď tie boli také slabšie. A čo to je za to majo? Omáčku máme, že Truffle Ranch, čo je zaujímavé kombo. Rozhodol som sa, že tu na patlíkovi doprajem. Ale chutí to dobre docela. Hej, nechutí. Na to, Troška je že kyslá taká a aj tam tie trafle. Nedám zase chutí ten kôpor a nemám ho moc rád, ale chutí mi tam proste. Neviem, ale chutia mi to, korene mi chutí. Jo, tie hranolky sú mrazené síce, ale to korenie na nich je mega dobré a dávajú im vlastne takú tú ich vlastnú Domácu, signature, hej. Že presne, že je tam niečo, OK. Poďme sa pozrieť, jak vyzerá cross-section tohto burgeru. Nevypadá to špatne. Hej, sú tie mne sa páči, že sú tie mesa také tenšie. Yes, preto som bral double, ja som to už totiž to si predtým raz objednával a ten double bol podľa mňa lepší pomer akoby toho mesa k tej žemli a tak ďalej. A vyzerá úplne akurát spravené, tak je proste, ja mám teda rád takto, no. No, je tam mega veľa toho syru, čo ja mám moc rád. Ale ja ho práve, že nemám tento druh syra rád úplne. Oh shit. Ale je výborný, akože. Trošku by som tam dal nejaké kyslosti, nejaké jalapeňo alebo niečo. OK, je tam Možno sú tá aha, ohorka. Okay. Musím sa možno prehriť. No. Tá ohorka tomu robí tú chuť. Ja mi nechutí moc, ale mám rád aj tento druh toho taveného syru. A pri že Burgerman majú podobný? Či myslíš, že tam majú iný? Iný. Ja nemám rád tento syr druh, no. OK. Takže pre mňa umami už preto. Ale akože búlka, meso, super, je to dobre spravené. Jedine, čo mi vadí mne, ten syr, ale viem, že vidíš, ty ho máš rád. No jasné, Akože veľa ľudí ho má asi rado, veľa ľudí ho možno nemá rado, takže je to také. Má to takú trošku old school túto vibe, tunák, nie? Akože, Aj. zazíka toto? Jo. Takú atmosféru, aj môžete vidieť, že tu je také troška temnejšie, ale predsa len od roku 2011, my sú na tom istom mieste. Za mňa asi tretí zatiaľ. Tiež ho mám asi na trojke, no. Moc dobre spravené to meso, aj to bude super. A zachovajme to tie hranolky, akože to korene brutálne. A Akože mne to chutí. tá búlka mi chutí dosť, no. Aj že je taká posypaná, všetko. Jo, tavernu dávam vysoké hodnotenia. Išiel by som niekde do 8,73, niečo také. Ja si nepamätám, čo už som dával, takže neviem, tretie miesto zatiaľ. Dával si podľa mňa 9 9 si dával najvyššiu. To som dával teraz predposledné. No. 8,5, tak 8. Burgermanu 8. 8. OK, tak za mňa kľudne 9, mne to fakt chutí, no. Zahadalo mi to docela. A moc milá obsluha, stretli sme tu aj majiteľov, ktorí nás osobne došli privítať, pretože ako jedným z mála si čítajú svoju e-mailovú adresu. E-maily, nie e-mailovú adresu. Došli nás privítať, pekne nám všetko predstavili, keď sme mali nejaké otázky, všetko nám vysvetlili. A pak nás tu nehali s povereným personálom, ktorý všetko dokončil, takže super aj príjemný vibe. Má zadarmo kečup, ktorý to ti nedajú všade, že jo. Ale ideme ďalej, no. Ešte nás čaká ešte jeden. Posledného podniku. Ale OK ľudia, je to tu náš posledný burger dnešného dňa. Musíme teda povedať, že sme si tu pripravili docela dobrú challenge a mám veľkú radosť, že točíme aj zajtra ďalšie burgery. Každopádne v Bulka Burger Baru robia si tu vlastne bulky, vyzerajú veľmi zaujímavo. Vyzerá, keby bola nejaká zemiaková bulka, ale niečo, uvidíme. Spýtali sa nás ako v prvom, že ako chceme meso spraviť. Presne, to je pravda. Oh my goodness. Medium, tak je medium. Jo, tak to mi povedala, že je tak, jak to robia klasicky. Tak toto vyzerá znútra, nie je to úplne špatné. Veľmi basic, máme tam len okurku, šalát, je tam ich omáčka a cheddar sír, no. Dali sme preč cibulu. A cena je 230, takže toto je najlacnejší burger v našom menu. Tak poďme na to. Moc som o tom nečakal, že som o tom podniku nepočul. Jakoby iba vďaka tomu, že tu kúsok máme štúdio a párkrát som išiel okolo, pak som si to vyhľadal, pozeral som, že majú 49
A teraz už začína chápať prečo? Čo je dobré, vole? Dobre, je to také domáce, fakt mi to príde, ako keď si doma spravíš, že burger, že si Mega dáš, fresh. hej, že si to chceš tak urobiť, že domácky mi to príde. Aj tá bulka, že keď si, a ja robím bulky doma, tak chutia podobne. Bulka je super. A je to také, že... Ja to bulka mi mega chutí. Asi najviac z tých bulek, čo sme mali. Zaumaška je dobrá. Dobre, že sme si dali bez čibule. Super, díky. Hranolky sú, Slabotka. Premier. no je mrazené, akože urobené také. Nemajú, Akože nemáš čo... nemajú vlastnú identitu žiadnu. A burger to Ani burger úplne, že až taký veľký, mi príde, že fajn. Akože my sme ich zjedli veľa, takže my sme rádi. Teraz to bereme ako pozitívnu vec, ale pre niekoho to môže byť negatívna, že není zase taký veľký. A podľa mňa, čo sa týka vyladenosti tých komponentov, že je to úplne akurát, že tá hrubosť toho mesa, tej žemly. Aj myslím, že ohárky nie sú až tak štípavé, kyslé. Neviem, ako to ohodnotiť, ale chutí mi. Ja to hodnotím veľmi pozitívne. Ja to ako fakt to berem tak, že taký domáci, že keď si doma Hej. urobíš veľmi kvalitný burger doma, a tak mi aj chutí vlastne. Čo je dobré alebo zle? To nie, to je dobré. To podľa mňa dobré tiež, no. Tak ako ja to berem akože podľa seba, ja si varím dobre, takže... No jasné. Hej. Že podľa mňa to tiež dobré, no. Takže ja som, akože, toto ma veľmi príjemne prekvapilo a na tom celkom hodnotení by to bolo niekde medzi 3 a 4, no. Akože fakt to mám vysoko, no. Hranolky slabotka, ale keď sa bavíme čisto o burgeri, tak to je fakt akože... A budem si aj predstaviť, že si ho zoberiem s sebou, že nie to, ale Bol by stále dobrý aj za pol hodinku, že? A že nie je taký messy, že nemáš ho veľa, takže ti nerobí úplne, keď ho máš vonku, hej. A volá sa to teda Bulka Burger Bar, preto som mal aj vysoké očakávania od tej bulky a tá bulka je naozaj dobrá, to mi fakt chutí. Ja neviem, ktoré bolo na 3. mieste u mňa. Na 3? A teraz tam. West Coast si mal, čo sme boli... Asi by som to dal, no, tam boli dobré tie hranolky, síce, že boli, takisto boli robené ako tieto, ale boli fakt, že takú, že tu chudia to mám Dali na to jedno korenie úplne najviac easy vec, čo môžu spraviť a opäť to posunulo tie hranolky o 3 levely. Takže to by som odporúčal aj tu na. A bola tam akože taká špinavšia atmosféra, ale taká skôr k tomu burgeru sedela. Ako myslím taká, nie špinavšia, no, jak to povedať. Taká proste OG burgerárna, Presne, proste tak, klasická. Tak. A že to k tomu sedelo. Tu je to troška akoby viac fancy. Fancy, ale také sterilné dosť. Yes, tiež akoby nejsom. Super. Ale Vianočná výzdoba dobrá, to na to Vojto. Vianočný vibe tu máme, jak má byť, akože. No, ale čo, dáš vyššie? 3-4, no ako nie, no práve, že kvôli tým hranolkám, keby boli, že mali nejaké niečo zaujímavé tie hranolky, tak by dostali to. Ale je to také, no, medzi tým 3. 4. miestom, ako si hovoril, no, takže to bolo 7 bodov, 7,5, neviem teraz. To ty musíš vedieť, koľko dávaš. Si nepamätám, Ja si pamätám iba, koľko som ja dával. No ja som minule dal 8,83, ne 8,76. 7,5 dávam ja. OK, ja si tam pacnem tú 8 kľudne. Fakt dobrá voľba. OK, toto bol náš posledný burger dnešného dňa. Máme to za sebou, bol to teda riadny nášup a myslím si, že je pomaly čas ísť do štúdia, spraviť tier list. Tak už jsem zpátky, chtěl jsem to. No, stihol, ale o 2 mesiace neskôr. Sakra, no on Nobody měl právě hrozně dlouhý hraní, on jak má nehraje 8 hodin v kuse, tak Nobody teď měl, že hrál 2 měsíce v kuse. No jasne. Byla to docela dobrá akce, ale lidi se tam fakt tak divně točili, kámo. Ale neviem čo, 2 mesiace, takýto dvojmesačný týpek môže byť v pohode, no. Každopádne ide s nami spraviť ten tier list? Jdu na to. Tak jo, tak poďme na to. Tak jo lidičky, máme za sebou túto ochutnávku, ktorá teda prebehla už pred pár mesiacmi, ale konečne prišiel čas na to zhodnotiť poriadne. Musíš si to nechať uležať, víš čo, musíme pár tam ísť znova skontrolovať. Nechá to v sebe trochu sfermentovat. Práve. Ja to mám tak sfermentované, že rovno po videu pôjdem na jezol. No a každopádne, začínali sme v zestánku. Tam bola zima. Tam bola hodne zima, bolo to vonku. A mne to chutelo. Bolo fajn, že tam to dali zadarmo, to bola pani moc milá. Ale bol to taký klasický burger, bolo to taká sedmička. Ja som bol hladný. Tam jsem já nebyl, já jenom ještě na začátek řeknu, že já jsem s klukama sice nestihl být ve videu, ale v nějakých těch podnikách jsem byl už předtím a nějaký jsem si došel později, ale jich tam pár, 2 nebo 3, kde jsem vůbec nebyl, takže tam se nebudu zapojovat a budu držet hubu tak, jak to máte nejradši. Každopádne by som to zestánku dal tak do Bčka, Cčka, no. Ja Cčko. Cčko asi kľudne, no. A viem, že sme si dali rovno 2 burgery hneď na začiatok ten deň. To sme troška prepálili a teraz už dávame iba jeden, takže to sme sa poučili samozrejme. A ešte hranolky sme dali. Jo, vlastne. No, asi Cčko za mňa.
OK, ze stánku môže byť. Možno aj Bčko, ale asi skôr to Cčko, no. Proste niečo tam ešte taký ten proste kus extra. Ale třeba se tam ještě půjde znova někdy na přeskoušení a půjdu tam já. Trebárs. Máš to kúsok od teba. Ďalej sme boli Burgerman, to myslím si, že veľmi dobre poznáš aj ty. To je asi jeden z najlepších burgerov, vyhlášené, všetci to poznajú, alebo ako celkovo je to taká asi... Myslím si, že to ještě nemá tu slávu, kterou si to zaslouží. A trošku si myslím, že je to trošku kvůli názvu, protože si myslím, že často jak to má klasický název, jako Burgerman je fakt něco, co takových podniků bude spousta. A myslím si, že občas někdo řekne třeba ten burger nahoře na Letný a někdo si myslí třeba, že je to burger Letná, nebo podobné věci se stávají. Takže si myslím, že hodně lidí to ještě nemělo z nějakého důvodu a je to velká škoda, protože za mě je to fakt jako... Že by ten branding mohl být zajímavější troška. No, jako nemám nic proti tomu, vypadá to super, i ten název ti jako hraje, je to v pohodě jednoduchý, ale občas si myslím, že u lidí to může vyvolat nějaký jako zmatky, přesně tím, že si řeknou burger na Letný, Burgerman a víš, a jakoby spojí si to úplně s něčím jiným, ale za mě Burgerman je jako, když jde o klasický burger, tak je to asi jeden z nejlepších podniků za mě. Aby som možno aj do SK išiel. Já bych dal taky do SK za mě. Je tam fakt jako chutná. Akože to dávame spoločne, či každý sám? Spoločne dávame, no ale povedz svoje, my ťa prehlasujeme. No ako ja, hej, na mňa to bolo až moc veľa toho, ale ako nehovorím o kvalite, kvalitne je fakt brutálne. Hranolky mi tam chutia asi najviac, to sú na tom loji, čo robia. Jo, majú. To sú brutálne, omáčky majú tiež veľmi dobre urobené, ale akože Ačko, za mňa Ačko, ale... Ja nie som úplne na burgere, skôr tie smeše mám radšej, takže v rámci burgerov asi Ačko dávam. A ani neviem, či tam bude mať nejaké S-ko, si rozmýšľam. No tak uvidíš. Možno nemáš, ale my sme stejne prehlasovali. Ja sme dali 2 SK, takže úplne v pohode. Úplne v pohode. Burgerman je zaslúžený do SK, no. Akože troška ešte musím si zastať ten názov, že oni tam fakt majú len burger. Že oni tam fakt nemajú nič iné, len burger. Ale ako súhlasím s tebou aj, že to je troška nudné a môže to byť... Si myslím, že jako marketingové u někoho to občas může, jako, že si to můžou splíst, anebo to, ale nic proti tomu nemám. Ten název absolútne koresponduje s tým. Sedí, ale kľudne mohol byť troška kreatívnejší. Ďalej máme Hillbilly, to vlastne len ideš z Letnej dole. Se kutálíš takzvaně. V podstate my už po tých 4 burgeroch sme sa kutáleli a myslím, že sme tu už zmenili taktiku. Nie, dali sme tiež 2. Teraz sme ešte dali 2? Hej, tiež si myslím, a hranolky. Jo, takže tam sme mali shrimp burger a jeden klasický. Mne tam prišiel aj dosť tma v tom interiéri, že som sa tam necítil úplne dobre, dosť sme tam boli takí nahnácaní. A ani ten burger, čo si pamätám, nebol úplne, že nejaký extra. Hej. Možno aj jakoby taký jak zo stánku, možno troška horší než zo stánku, ešte popravde. Ale možno by som, asi by som ich dal do toho Dčka, no. Alebo... Já jsem Hillbilly měl víckrát, kdysi dávno to bylo rozhodně lepší. Oni existují už dlouho, já vím. Jednu dobu byli fakt dobrý, ale co jsem to měl prostě před nějakou dobou, tak bych to dal asi taky do Dčka. Ale je to hodně zapříčení tím, že vím, jak to dřív bylo dobrý. Tak kvůli tomu, ako ja si to tiež pamätal, lebo to bol jeden z burgerov na Letnej, kde vlastne si mohol ísť a vlastne nebolo ich tam až tak veľa, okrem tohto. Byla to taková, bych řekl, že v té době, když všichni chodili do Palandy a podobně, tak tady to, když se otevřelo, tak lidi z toho byli nadšení, že je to konečně nějaký další jako podnik, kde dělají burgery. Takže tak ja som tam bol prvýkrát, keď sme teda točili a dal som to do Dčka, ničím ma to nezaujalo, bohužiaľ. Ja viem, že si Patrika nevšíma, že máte nejaký problém, ale musíš ho taky nechat odmetiť. Potom sme sa presunuli do Mama's Burger, do tejto pobočky od Zdeňka Polreicha, to si ty nemal zrovna. To som bohužiaľ neměl, ale... To najväčší fanúšik Polreicha, ty vole. Kámo, keď točíme tu každú hlášku pozná z Áno šéfe, ty kokot. Já si to právě nechávám. Já čekám na to, až otevřou, kámo, 25. pobočku, která bude blíž než na Ládví. Že to už bude vončo, hej. Ne, to ne, já jenom prostě jsem se nedostal ještě do situace, že by jsem byl někde u toho poblíž a napadlo by mě to asi, no. Ale slyšel jsem na to rozdílný názory, takže mě to jako vlastně zajímá, měl bych to co nejdřív zkusit. Zajímá, jak máš na to ty vzpomínky. Že nás vyhodili, lebo jasne, bolo to v obchodnom dome. Ale to ako myslím si, že v obchodnom dome jeden z najlepších burgerov. Akože to určite, že... Ale neviem, ako to mám zaradiť, či to berem ako že fast food, alebo to berem ako... Je to řetězec, no. Je to takový asi... A zároveň sú to normálne. Hele, je to řetězec, ale stojí zatím Zdeňa Polreich, takže si myslím, že bys to měl brát jako lepší věc. Jedli sme to na parkovisku, si pamätám, a... Smrdili tam tie výfuky z aut. Pokazilo mi to troška dojem.
Ale prišiel tam Porsche Za po to už vás. ta restaurace nemůže, no. Vás vyhodili od té restaurace Ne, nebo z toho vyhodili. obchoďáku? Obchoďáku, ale kámo úplný debilci prostě, že došel, že tam nemôžeme akože nič. No ale tak to nejsou No, zaměstnanci, normálne, ale to Mama's Burger, že jo? Oni No, boli jasne, milí, ale- tam boli milí, sa Ne, s ty tebou mám fotili. boli, že sorry, že ako... Oni sa aj s fakt tebou ako- fotili, čo si Ja, pamätám. ty boli fakt super. Aj jedni z mála si prečítali mail, že sme im písali. Aha. Ale ten securityák bol úplný kokot. A pritom tam vedľa nás takto si ľudia točili na mobil a to im nevadí, víš, ale keď videl túto kameru, ktorá je akože troška väčšia než mobil, tak hneď musel dojsť akože robiť to. Vojta tam. Vojta tam sú troška oné z TV Na IMAXový film, kámo. A viem, že tam bola paradajka, čo väčšinou nebolo, alebo niečo také tam bolo, nie? No aj tá barbecue mačka celkovo nebol úplne taký klasický, jak sme si dali niekde inde. Ale vtedy tam podľa mňa ešte nemali ten cheeseburger. Teraz Ale už viem, majú. že tomuto chutil extrémne, jak sa volá. Pedrovi. Pedrovi, hej, ten ho Yes. dojedol celý, my sme už mali akože fakt No, veľa my sme už mali burgerov dosť, ale... A Pedrovi povedal, že fakt mu chutil extrémne. Yes. Ten bol s ním nadšený. Zároveň, ale ja som teda moc nebol, alebo tá mačka bola moc sladká, moc taký barbecue vibe to malo, alebo mal to byť teda kečup, alebo čo. Neviem, ja Cčko možno. Tak oni občas někdo do toho, že dělají třeba ze slivek pečených, když dělají domácí kečup, tak ono to potom připomíná, protože co ti ten cukr, že jo, je to, takže ono to potom připomíná bolo to také barbecue. do No. sladká a hodně to prebíjalo pak všetky tie chute, takže... Ako je pravda, že väčšinu tých burgerov som mal viackrát, toto som mal vtedy jedinýkrát a nemal som inú možnosť ochutnať tiež, takže neviem to akože úplne objektívne. Hele, dejte to Můžeme zatím podle teď do toho, ničeho co- a Ja já bych som se... asi Cčko. A Dom to pak upraví. Ne, já bych jsem pak viděl, že ty jsi říkal, že mají už klasický cheeseburger nějaký teď Jo, nově, jo. takže bych jsem to zatím teď zaparkoval tam, kam si to zaslouží po téhle zkušenosti a až budeme Můžeme točit zkusit. retake toho, tak tam půjdeme znova a zkusíme to, aby to bylo s čím je srovnávat, že jo. Ty vole, nechceš do politiky, kamo? Kámo, nabízeli mi to párkrát, ale jsem moc vysoký Malé v záběru. Vidíš? Nejdu vidět. Nobody platí lepšie. Kto? Nobody, nikdo. OK, takže dáme Mamas do Cčka, súhlasím. A ďalej ideme sa presunúť na Dish, Yeah. že je jeden z vyhlásenejších, to už tam si asi bol. Jo, to jsem byl několikrát. Je taký. A Teď vlastne Páťa to bude mít těžký. Patrik hodnotit. tam máš. Patrik teraz nemôže krivé slovo, možno, že sa môžeš zdržať. Ja som aj povedal tam, že jeden z najlepších burgerov, vieš ako. Ale nie, akože... Len pre kontext, aby ste vedeli, tak Petr Král je akoby Jeden spolumajiteľ spolumajiteľ, a zároveň je Patrikov šéf, takže kvôli tomu akoby... Čiastočne. Jenom částečně. Už nedá dlouho! No, takže akože mne tam, chutia mi to extrémne hranolky, alebo chutia mi tam, páči sa mi aj to prostredie, je to tak akože čisté, pekné, je to Jo. prestrané, presvetlené Mne sa páči aj teraz, jak to servírujú na tých tanieroch. Jo, presne a tak. aj to celkovo dobre vyzerá. A chuťal mi ten burger, v ten deň mi ako chuťel, alebo jo, asi myslím si, že som dával jednu z najvyšších hodnotení vtedy. A ja si to pamätám ešte z tej starej pobočky vlastne, keď to bola tiež jeden z prvých burgerov tu v Prahe. Yes. To si pamätám, že Vič tam non-stop A chodieval. určite prvý taký fine burger. že? Jo, ono to má Určite. takový svý kouzl, že to už jenom to prostředí, v kterém to je, tak to působí, že je to něco lepšího, že to No, že není ne to- prostě takový jako, Guilty pleasure napríklad, že jo. klasická americká, že jo? jo, ale tady to je prostě fakt, přesně dají ti to i na tom talíři hezkým, s tím Jo. hezkým prosvětlem, to máš pocit, jak kdyby ti burger udělala v neděli babička, Hej, kdyby ho presne, uměla. presne. Víš, takovýhle a čo jako... oni robia k tomu aj také šaláty občas, aj tie coleslaw. A vlastně, co bych tomu, šaládek bol v tom co bych tomu pěkně. ještě vypíchl, je to, že když dělají burgery a tím jsou nejvíc známí, tak dělají třeba super jako předkrmy, který vůbec s burgerem nemají nic Ano, společného. ano. Takže vlastně furt je to jako restaurace, přesně jako diner, jako Jo, dělal jo. ten, ale prostě o troška level ešte vejš. iné, Jo. hej. No, za mňa ako super podnik, kľudne rád zavítam, ale a do SK by som ho asi nedal. Já bych sem dal Ačko, ale jako úplně jasný Ačko, úplně Jo, jakože jasný, jo. bez žádných těch určitě. S nábehom na SK, menší. Jo, řekl bych taky. A+. Ale taky ještě u toho je, že ten dish je tam vlastně už jako extrémně dlouho a funguje furt dobře, což taky přesně ukazuje to, jakou si to drží svoji pozici. Yes. OK, z Dishu sme sa presunuli do Tavern na Vinohradoch. To tiež asi poznáš, to je známe. A tiež je to jeden z prvých, alebo v tom No, období. presne, taká tá americký, palanga, Tavern mi prišlo, že to boli také, čo súťažili. A byl, akoby. někdo mi jednou říkal, že vlastně minimálně nějakou dobu část tavernu nebo nějaký procenta v tom měl Pavel Liška, ten herec. A nevím, jestli je to pravda, ale vím, že když jsem tam dřív chodil, tak jsem ho tam třeba 4krát viděl. Jakože tam byl. To neviem. Proč nám ty potácky nevracejí, Karle? No to nevím, ale budou to pít bez nich a to se fakt nedá. Tak mi teda řekni, proč ty počálky nevracejí. No,
To já právě nevím, Karle. Ale chodili tam strašne veľa expakti, alebo takýto, že cudzinci si myslí. Jo. Experti? Tak, nie? Či ak sa to Experti. Experti? Experti asi, ne? Expati, ako povedal. Expakti. Ja? To Dyslexia. sú taký menší, taký spakovanejší. Trak. Ako, Expels, to se vyloučili ze školy, tak tam chodili. čo si ja pamätám, mi tam chutelo, Ty ale tam čo mi chodívaš? nechutelo, bol ten... Čo? Že on tam chodíval, lebo tam sú tí, čo ich vyhodili zo školy. Ja. Mne tam nechutil ten tavený sír v tom. Hej. A Ale- jaký jste měli? Ten West Coast Jo, Classic, jo, taký jo, ten, jo, no, on je akoby na štýl in and outu troška. Jo. A mne teda mega chuťou, mne ten sír nevadí, ale chápem, že... Ja som všade, kde majú, a ja to tam bolo viac. všade, kde majú tento tavený sír, ten taký Klasický mäkký, tam, Jo. jasne, tak taká- mne to moc nechutí. Ja nemám rád tieto síry, takže všade, kde som to cítil, tak nie, ale atmosféra super, akože obsluha super. Tam boli aj tí majiteľia, že Aha. nás tam privítali. A jedlo akože, To bolo ja som super. tam bol viackrát tiež ako keby a chutilo mi vždycky, ale jedine ten sír mne vadil. No my ich momentálne máme docela nízko, pretože máme ich v Dčku, pretože na akurát sme tam boli a to bol asi jeden z tých horších, no jeden z najhorších. Byl, no. Měli ho takový, jak kdyby, aby se neřeklo, že tam mají kuřecí. A nebyl Okay. úplně tak jako... Jako- Taky divný řízek, co ležel na lince půl hodiny už, hej. jakoby tak to Za chutnalo. mňa asi C-čko v rámci burgeru, ja som nemal to kurácie, takže to neviem posúdiť. Aha. Jo, v rámci burgeru, ja by som bol niekde medzi Bčkom a Cčkom Ja a taky. vlastne s tým kuracím, jak je to teraz v Dčku, tak by som to dal do toho Cčka. Jo, posunul bych to do Cčka, Jo, že jo, si jo. to jako pomohlo. Ale já si tam zároveň, jenom k tomu chci dodat, že vlastně, jak nemám moc rád takový zvláštní burgery, jakože mám nejradši klasiku cheeseburger nebo tak, ale tam jsem si strašně často dával ten Danish, on je s modrým sírem a tam mi hrozně chutnal. Okay. Nevím, čím to je, ale nikde jinde bych si to nedal, ale tam jsem si ho jednou jako, že jsem to zkusil a od té doby jsem se ho tam pak dával docela často. No prostě nějak dobrá kombinace. No asi mají, že tam mají nějakou podle mě cibulový džem a ono prostě, víš co, ty plísnivý síry chutnají se sladkýma věcma, takže... Jo, extrémně, no. No, takže tak Cčko. tam na Cčko môže byť. A Bulka Burger Bar, tam Tam jsem nebyl. si To je nebol. čo, tí vietnamci? To je tu na kúsok, no, jak boli. Ale boli, nie? Boli Vietnamci, no. No ale jak to řekl, to byli Vietnamci. Viem, že tam bol jeden z lacnejších, neviem, či je najlacnejší, ale akože nejak som si Nezanechal mi ani, No. ako nebol ani zlý podľa mňa, a bol síce už jeden z posledných, alebo niečo také. Jo, ale bol proste basic. Ale ani a- interiér nebol nejak zaujímavý, bolo to také ako v kuchyni, keby sme sa ani nie v kuchyni. Ale No. ako nemali nejaké čierne bulky alebo niečo také? Ne, ale mali také, že neboli také jemné, aké by, alebo niečo. Niečo tam bolo s bulkami, čo si pamätám, hej. Hej. To by si měli Keďže vzpomenout. sa volá Bulka Burger Bar, ale ale to, že si na ňo už nespomíname, podľa mňa Jo, to hovorí je v jenom- podstate o tom, že patrí do Dčka. Ako, bolo to... Bolo to... Možná teď po cestě dolů teda jedem ochutnám. To je někde tu, si říkal? No, to je fakt... Tak veľmi uvidíme. čudové. Tak ideme rýchlo ochutnať a dojdeme to zaradiť. To dotočíme na telefon jenom moji reakci rychle. Ne, ešte musíme ísť na smeše. Takže dáme to do Dčka a Bulku zatiaľ. A keď tak môžeme spraviť presne nejaký retest niekedy. A to je všetko, přátelé a kamarádi, díky moc. To jsem měl říct já. A jo, tak to řekni. To je všechno. Tady.